Postavil dom a nemôže sa pripojiť k inžinierským sieťam. Nesúhlasí s tým mestské zastupiteľstvo v Byči. Hoci má majiteľ domu platné stavebné povolenie, miestni poslanci tvrdia, že dom postavil v lokalite, ktorá nie je určená na výstavbu. Ako potom ale mohol získať stavebné povolenie? Aj to zisťoval Marian Lechan. Pán Kováč si kúpil pozemok a stavebný úrad v Byči požiadal o stavebné povolenie. To dostal a začal stavať. Keď už máme vlastne dom pred dokončením a mali sa na mestskom zastupiteľstve Byči schvaľovať siete, to znamená voda, kanalizácia, elektrika, tak mestskí poslanci sa rozhodli toto nepodporiť. Jeho dom stojí na pozemku, ktorý nie je v súlade s územným plánom, ale respektíve tento pozemok nie je určený na výstavbu rodinných domov. Sme ostali vlastne nejakými rukojemníkmi boji medzi niektorými poslancami a primátorom mesta. Primátor mesta je zároveň šéf stavebného úradu, ktorý stavebné povolenie podpisoval. Bolo pánovi Kováčovi vydané stavebné povolenie v súlade s územným plánom? Stavebné povolenie vydané pre pána Kováča nebolo vydané v rozpore s územným plánom. Tak sa teda poďme pozrieť do územného plánu. Toto je lokalita, v ktorej dom stojí. Toto je vlastne schválený územný plán, kde je výhľad, kde môžu byť rodinné domy. A práve tu je pes zakopaný. Územný plán môže obsahovať lokality, ktoré nazýva výhľadom. To znamená, že sa predpokladá, že na danom mieste sa konkrétny zámer plánuje iba výhľadovo. O výhľadovom území nie je možné stavať. Tvrdí to uznávaný architekt Dušan Maňák. Ten, kto mu vydal takéto stavebné povolenie, jednoznačne porušil stavebný zákon. Povolenie vydal primátor, no ten sa bráni, že má v rukách uznesenie zastupiteľstva, ktoré v lokalite s výstavbou domov výhľadovo počíta. Poslanci v žiadnom prípade nemajú právo zobrať si kompetencie stavebného úradu. Bola by to z ich strany svojvola. My sme mali kupcov na byt nemôžeme predať, máme úver 100 000. Môže sa domáhať ochrany svojich práv cestou prokuratúry, čo by som na jeho mieste urobil. Nuža, víťazom je v tomto prípade pán Kováč, ktorý v rukách drží právoplatné stavebné povolenie a s ním vyhrá akýkoľvek súd. On požiadal a mal to stavebný úrad posúdiť a nemal mu takéto stavebné povolenie vydať. Ale keď mu ho vydal, ten človek nie je ničím vinný. Marian Lechan, televízia Markíza.